tak aj tretiu službu, a to je transport, kde vás prakticky prehodí na Google mapy a kde sa budete môcť podľa mapy si vyhľadať konkrétnu adresu, na ktorú chcete ísť, či už taxíkom, alebo letecky, alebo metrom, prípadne inou železničnou dopravou, alebo autobusom, takisto bicykel a prenajmy bicyklov tiež. Čiže trošku sa dá spraviť. No a posledná možnosť, to je vlastne naša peňaženka, kde môžete mať v nejakom prípade aj rôzne kupóny. Takže najdôležitejšia aplikácia číslo 1. V Číne sa nič neplatí hotovosťou. Či už prídete na najbežnejší trh nočný, denný, nič sa neplatí prakticky ani kartou, ani hotovosťou. Všade sa používa práve toto QR kód, takže úplne aplikácia číslo 1 je Alipay. A druhá modrá aplikácia Google Mapy. Súhlasíme so všetkým, väčšinou to v angličtine nie je, pridáme si to na plochu, všetko povolíme a už sa ťukneme do angličtiny, našťastie nám to umožní, reštartuje sa aplikácia a aspoň základné rozhranie bude v angličtine. Tu si môžeme prakticky tiež zvoliť jednotlivé druhy transportu, akú navigáciu chceme, takže ak ideme autom, alebo ak chceme zavolať taxi, tak nám to vypočíta rovno aj príchod taxíka, čo je tiež perfektná vec. Takisto je množstvo taxikárov, ktorí momentálne vyhľadávajú alebo môžu ponúknuť tú službu a viete dokonca pozrieť cenu, prípadne aj zvýšiť cenu, ak chcete zaujať vyššou lepšou cenou. Takže takýmto spôsobom opäť vidíte všetko, viete využiť okrem taxíku samozrejme aj iné meracie vzdialenostné služby, skrátka taký čínsky Google Map. Takže iMap. Dve základné aplikácie, bez ktorých rozhodne do Číny neodchádzajte. Samozrejme je dôležité mať aj internet, čiže ak ho nemáte kde využívať vo forme Wi-Fi, určite si stiahnite aplikáciu s eSIM kartou. Môžete využívať buď to, čo využívam napríklad ja, a to je takéto S-ko, to je Sally. V Sally vlastne získate na isté obdobie limitovaný dátový balík. A druhá možnosť je však, keď som prišla teda sem, tak som zistila, že rovnakú službu ponúka aj tento Alipay a takisto si tu môžete SIM stiahnuť. Takže pokiaľ sa spraví dopredu, určite Sally istejší, ale v Číne už potom viete využiť aj Alipay a eSIM. Takže základné aplikácie, už len dokončiť inštaláciu, odporúčam.